Vítajte v Budmerickej izbičke. Máme tu hostku, Aničku Istráte, prišla z Nadlaku z Rumunska. A s ňou sme aj tak vymysleli, že táto výstava sa bude volať Presila radosti. Keď maľujem, to je presne to, čo cítim. Radosť a pokoj. A vtedy na všetko zabudnem, lebo vidím, že tento náš svet je krásny. Pobyt týchto dní mne úplne zmenil život, aj postoj voči Slovenska, lebo teraz cítim, že patrím aj ja medzi tých krásnych a milých Slovákov. Ďakujem. Rozvíjam počítačovú grafiku a kombinované techniky. Mám tam celkom zaujímavé dvojportréty. Na prvý pohľad každý si všimne iba jeden. Zaujímajú ma ľudia, ako sa aj rôzne kultúry. Mám tam čiastočne aj svet fantázie trošku. Mnohé veci sú cielené a mnohé sú náhody. A to treba využiť a potom ešte vytvárne dotvoriť. Tiež je to aj pohľad na život a snažím sa z toho života tak, aby aj naši predkovia kedy aby prežili tak, nemohli iba smútiť. Dneska som prišla prezentovať vlastne svoju tvorbu. Malujem väčšinou akvarel, perokresbu a vyskúšala som teraz aj pastel. Sú to väčšinou krajinomalby, krajina, alebo teda portréty. Výtvarnej tvorbe sa venujem vlastne od malička, kedy som navštevovala aj základnú umeleckú školu. A témou bola väčšinou tiež príroda alebo zvieratka, po prípade možno, že aj dedina. A v podstate toho sa držím aj teraz, stále malujem v podstate prírodu, aj zvieratá, aj teda mesto. Moje prvé diela v podstate boli teda začiatky a človek sa postupne vyvíja a náhodou pozerám sa na ne celkom tak s láskou, vlastne vidno tam ten vývoj, alebo teda čím viac človek kreslí, maluje, tak tým sa aj vyvíja a rada si zaspomínam. Tak, sme v harmonii, toto je moje kráľovstvo a folklór je moja srdcová záležitosť, lebo milujem folklór, milujem výšivky, ľudové tance, všetko, čo je spojené s týmto. Bola, kedy som tvoril, ale len veľmi málo pre kolegov v opere, že keď potrebovali nejaký darček do zahraničia a tak, nejakého zbojníčka a tak. A s majstrom Bismayerom sme často debatovali. On hovorí, rob zbojnícku tematiku, tá už pomaly odchádza, aby ľudia na ňu nezabudli. Milujem staré veci, milujem Slovensko a všetko krásne a chcem, aby sa to tu zachovalo. No poď, Maruška, poď, to je moja maliarka, ktorá veci dokončuje a tie veci sú ozaj krásne a nevšedné. Najprv to ja vystruhám, najprv zloženiem lipu, lebo ten drevo z lipy je veľmi ťažko zháňať. Dobre, zloženiem vysuším, pripravujem, rozpílim si to všetko. No a začnem zhruba robiť figurky, ako aj tu vidíte, mám rozrobenú jednu. Už to Maruška chodí okolo mňa a pozerá. Toto tu je rezbárska časť a potom sa to presunie na moju no, áno. malú dielňu maliarsku, čiže keď dokončí, presunie sa to ku mňa a ja už teda niektoré veci zostávajú v tom prírodnom dreve, že sú také krásne a niektoré veci zasa. Lebo niektorí zberatelia chcú čisté drevo. A niektorým zase je milšie, keď je to nafarbené, nakolorované. No a keď nejakú vec dokončíme, to sa nevieme na to vynadívať. Sme šťastní, že sa to podarilo. A väčšinou sa to podarí.
toto, čo vidíte tu na výstave, to sú veci, ktoré som začal tvoriť asi tak 2 roky dozadu. To prišlo tak nenápadne, boli sme viac doma všetci, bolo to akurát na obdobie pandémie a ja som si našiel doma taký skicár hnedý a som si začal čarbať. A tým, že som študoval predtým fotografiu, v práci robím s grafikou, tak nejak sa to postupne dostalo až do takejto podoby, že som začal skúšať štetec a tak ďalej. Keďže ja sa rád túlam po južných regiónoch, je tu viac miest zachytených práve odtiaľ. V rámci výletu ma niečo zaujme, si to odfotím a potom doma si to namalujem. A toto je obraz, ktorý som inak maloval deň pred inštaláciou. Obloha bola ružová, ale nejak mi to nedalo spať. Ráno o 4:00 som sa zobudil a že idem to premalovať. Nachádzame sa v mojom ateliéri v Modre na Sokolskej 17, kde bývam v tomto dome a aj tu tvorím. Je to môj nový priestor. Ešte stále nie je úplne definitívne dokončený. Keď sem návštevník príde, tak po väčšiu časť dňa tu stretne mňa v tomto priestore a potom moje obrazy a smrad z farieb a tak podobne. Mám kompletne nový priestor po minulom roku. Presunula som sa z centra Modry do svojho domu, do svojho vlastného priestoru, kde si môžem vrtať do stien ako chcem a kde mám hlavne ticho a kľud úplný. No a zmenilo sa to, tak viac tvorím, odkedy mám tento svoj priestor podstatne viac. Som v tom procese. Toto, čo je tu, tak to je môj vnútorný svet. Najnovší veľký obraz je tento. Ten som malovala teraz pred mesiacom približne, alebo tak nejak dozadu a k nemu robím ďalší tento do série. A vlastne všetko, čo je tu, je také novšie. V minulosti ma inšpiroval hlavne svet, ktorý vidím okolo seba a v súčasnosti je to všetko zo mňa zvnútra. Že skôr, že si sa tak zamyslím, prejdem sa po lese a to, čo cítim, to namalujem. Nachádzame sa v ateliéri u Davida Armenca v Modre. Ja som tu ako hosť. Bol taký David láskavý a poskytol mi priestor. Ja tu vystavujem šperky a mini objekty z kovu, ktorý doplňam prírodnými materiálmi, alebo teda kovy striedam ako meď, mosac, striebro. V takejto zostave prvýkrát sa zúčastňujem, že Sonia je tu so mnou v ateliéri, je na veselšie, je to pestrejšie oveľa, priniesla svoju krásnu originálnu tvorbu. Venujem sa teda výrobe šperku, tvorbe šperku, zákazková výroba, menšie kolekcie, každodenné nositeľné šperky, potom solitéria alebo voľná tvorba, kde vznikajú jednotlivé kusy, ktoré často sú tak originálne, že už sa to buď nedá opakovať, alebo ani sa nesnažím. Ľudí, ktorí niečo tvoria a tvoria niečo originálne, takých ľudí je málo. Tá kolegialita vytvára väčšie povedomie, ako keby sme boli jednotlivci. A to sa dá jedine tak, že si spojíme síly. Nedá sa to spraviť samostatne. Nachádzame sa v Modrom salóniku, ktorý sa presťahoval asi pred pol rokom z Modranského námestia z rôznych dôvodov. Ale som tu spokojná, lebo tu mám krásny svetlý priestor a môžem rozvíjať svoju tvorbu, ktorá sa týka hlavne textilu. Či už sú tu textilné obrazy, textilný šperk, upcyklované modely, ako sú tieto šatičky. Sa venujem tiež potlači tričiek. Tento motív je taký najnovší. Volá sa to tričko Pamäť kraja. Venujem sa teda aj odevu, kde kombinujem rôzne techniky a potom robím rôzne doplnkové veci, aranžujem nejaké dekorácie alebo nejaké darčekové predmety vyrábam. Proste všetko kreatívne.
Kedysi, keď som mala obchodík na Modranskom námestí, tak som sa snažila inšpirovať hlavne modranskými tradíciami, či už sa týkali keramiky, vína alebo Ludovita Štúra. A teraz tým, že sa teda zmenilo moje fungovanie, tak by som sa chcela viac sústrediť na takú naozaj umeleckejšiu tvorbu, hlavne na tie textilné obrazy a šperk. Ja keď som mala ten obchodík, tak som mala pocit, že som robila všetko a nič, ale zistila som, že som človek, ktorý sa potrebuje viacej zahlbiť do jednej veci alebo do jednej témy, takže teraz som asi oveľa šťastnejšia. Tento rok sme si pripravili takú menšiu malú kolekciu Modrý svet. Je to vidieť na tých malých soškách a na tých plastikách, ktoré je vidieť, že ktoré je farebné a surové drevo, čo je. Z tej každej postavičky vychádza nejaký ten ľudový prvok, nejaký krížik, stĺpiky. To je spomienka na našu matku, na moju mamu, že ona vyšívala, tak vlastne ja robím toto z dreva, čo ona vyšívala. A ďalšiu vec máme tieto kusy, ktoré sú z dubu vlastne. A to isté sa opakuje, tieto výšivky na tých prvkoch, tých plastik malých. Vystavujem tu pár fotografií. Pán Pribola ma požiadal ako starého priateľa, kamaráda. Spolupracujeme. Ja som mu fotil tú jeho krásnu tvorbu. No a poprosil ma, aby som doniesol pár fotografií z mojej tvorby. Venoval som sa väčšinou ako portrétnej tvorby starých ľudí. Nehovorím tomu ako ani umelecká fotografia, hovorím tomu dokument doby. To je torzo takej mojej tvorby. Vítam vás na mojej výstave. Moje obrazy sú surrealistické, farebné. Dole vidíte truhlicu. Vedľa je hra, ktorú sme tu mali, ktorá sa týkala plátna oproti. Tu vidíte obrazy, ktoré možno 50% z nich bolo predaných, 50% sa nachádzajú aj ako originály. Témou je väčšinou moja fantázia. Tvary sú často skryté a až po čase si ich človek uvedomí naplno. Takže môžete sa na ten obraz pozerať dlhšie a väčšinou si viete všimnúť niečo nové. Dôležitý je pocit pri maľovaní, to, čo práve zažívam v tej dobe. Keď som veselý, farby sú veselšie, keď som smutný, farby sú tmavšie. Tieto obrazy, tam som nebol až taký spokojný. Tie farby sú možno niekedy ešte dôležitejšie ako tá téma obrazu. Mám rád kontrast tých farieb. Pred maľovaním nikdy presne neviem, ako ten finálny obraz bude vyzerať. Maľujem, hrám sa a potom sa na to pozriem a vlastne objavím, čo na tom obraze je. Tento rok oslavujeme 10 rokov a úplne prvá výstava bola Petržalka Identity. Ten zámer sme vybrali zámerne a požičali sme si ho od Juraja Chlpika, ktorý natočil film o Petržalke. Prvoplánovo to bolo tak raz za pol roka. Dáme nejakú výstavu, aby sme to priblížili ľuďom, ktorí tu u nás trávia celý deň, pretože u nás je to taký biznisovo-kreatívny priestor. A dneska naozaj môžeme povedať, že už minimálne 7-8 rokov máme pravidelné výstavy na mesačnej báze, čo je úžasné. Bez toho umenia to tu nejde. A že nielen nám to robí príjemno, keď ráno prídeme do práce a čaká nás tu niečo, že sa zahľadíte, vždy nachádzate nový detail na tom umení, to je na tomto pekné. Ten rozdiel, ako to bolo na začiatku a ako je to dnes, je to, že sa nám otvorili veľké možnosti, stretávame mimoriadne zaujímavých ľudí, ktorí už navzájom zase nás posúvajú, alebo si navzájom participujeme na rôznych projektoch, ktoré sa teda týkajú práve toho predstavovania umenia.
A vieme na 100% už dneska povedať, že tí ľudia si to všímajú. Není to len, že je tu v interiéri niečo nainštalované, ale oni sa aj pýtajú, kto vystavuje, pýtajú sa, čo robí, či robia inú tvorbu. Keď tí ľudia urobia ten prvý krok a sú oni všímaví, tak vy viete, že to má zmysel. Ako človek, ktorý priamo netvorí, ale umene prezentuje a má k nemu blízko, možno tým srdcom, možno ho vnímam, možno ho cítim, tak môžem jednoznačne povedať na vlastnej 10-ročnej skúsenosti, že áno, umenie je absolútne potrebné pre život každého z nás.